Takže dnes som na hokeji, prišiel som sa pozrieť, ako hrá Fehervári s Ovečkinom, ako mu to ide. Nálada je super, zatiaľ 1-1 s Buffalom, dúfam, že to dneska vyhrajú. Ovečkin teda nič moc, ale Fehervári mu sa darí, ale samozrejme Ovečkin už má svoje roky, takže dúfam, že sa Martinovi tu bude u nás páčiť vo Washingtone a želám mu ešte veľa dobrých rokov, určite ho prídeme ešte pozrieť.